autora, kterého vítám, pana Legického, na 78. poradní výstave, kterou robí Rotariku, a nesmírně si cením, že přijal pozvání a přišel mezi nás ukázat 13-ročnou prácu, prácu, kterou odvedl tam fotografováním celebrit. Je pravděpodobné, že některé celebrity už dnes jsou mezi námi a pozorají, jako se hovorí někde z hora, ale fotky ostaly. Tak jsem velmi rád, že jich můžeme vidět a dokážeme takto po 15. krát ukázat fotky na Slovensku kolem Čanov. Takže vítajte, v tomto horúcom lete jsme se pokusili aspoň malé občerstvení, také škótské občerstvení ventilátorom a takéto, nech se páči, jste na něče roka. A najprv by se poprosil pana Kalamára, který byl taky dobrý, a by si povedal pár slov. Děkujem. Takže k panu Legickému a jeho životopisným údajom vám nepoviem nič. Len to, že je tu medzi nami, živý, zdravý a veľmi dobre vyzerá, a dúfame, že teda takýchto fotiek ešte vznikne určite veľké množstvo. Ďalšiu vec k pánu Legickému, čo musím povedať, pre tých, čo by to náhodou nevedeli, že mám na krku Jožka Urbana. A je to jedna z posledných fotiek Jožka Urbana, ak nie vôbec aj posledná asi pred jeho tragickým sklonom. A autorom je práve pán Peter Legický. A my sme sa vlastne spojili tak, že ja som sa len dozvedel, že chcel som tú fotku použiť do svojej knihy o Jožkovi Urbanovi. A mne akurát Ivanka Urbanova povedala, že autorom je pán Legický, tak som ho začal zháňať, vykladávať a potreboval som s ním spojiť, aby som to dával súhlas na jeho uverejnenie, aby sme to neurobili len tak halabala. Takže takto sme sa my spojili a potom som bol prvý raz na jeho výstave pred vyše rokov v Detve. Ja som z toho robil vyše roka, no aspoň vidíme, že čas je relatívny. Tam som zostal naozaj veľmi milo prekvapený tým, čo som uvidel. Pretože doba je taká, od vynajdenia digitálneho fotoaparátu a jeho masového rozšírenia je fotografov, a poviem to tak, tých úvodzovkách, umeleckých fotografov, plná fúra, plný internet, plný Facebook, všetci fotia a všetci sú presvedčení o tom, že fotia najlepšie na svete. Ja si dovolím len pár takých faktov o fotografii. Fotografia bola objavená v roku 1839. A v období teda vrcholného romantizmu. Termín fotografia je odvodený z gréckého slova, ktoré znamená písanie svetlom. No a fotografiu v podstate môžeme rozčleniť na také dva základné okruhy, a to je informatívna a emocionálna. Takže tu tých informácií je minimum a tých emócií je maximum práve. A tá emocionálna alebo emotívna, to je práve to, čo môžeme nazvať umeleckou fotografiou. Ale čo vlastne znamená umelecká fotografia? Až keď začneme vnímať svet inak, než ako nemennú realitu, a začneme vnímať viacej tvary, línie, farbu, svetlo, atmosféru danej situácie a hľadať ten najvhodnejší uhol záberu, začneme jednotlivé prvky, napríklad domov, predmetov, scenérii alebo v tomto prípade osôb, ukladať do určitých komplexných útvarov, vtedy nastáva tá premena, že začneme vnímať svet fotografickým okom, fotografickým umením, teda videním, a vzniká aj niečo také, čo sa dá nazvať umeleckou fotografiou. Takže samotný technický proces je už len dokonale zvládnuté remeslo, ktoré sa dokáže naučiť takmer každý, ale schopnosť fotograficky vidieť vyčleňuje dovolenkového fotografa od umeleckého fotografa.
Tu práve sa stretávame s pánom fotografom, ktorý naozaj sa aj spomedzi umeleckých fotografov vyčleňuje, pretože umelecký fotograf väčšinou má ateliér, alebo teda chodí do prírody, chodí určitú scenériu, alebo má ateliér, kde si vlastne niečo nasvietí, pripraví modelky, hej, samozrejme všetci to vidíme. A proste má to akože tak na jednom mieste. Ale pán Leginský sa dal na nenakú cestu v tomto prípade, v tomto okruhu fotografií, a to fotografovanie celebrít. A dokonca celebrít svetového formátu, čo je už zasa trošku iný level, ako fotí celebrity vo zvolenie. A tým pádom, viete, celebrita nepostojí, celebrita nepríde na zavolanie, nie je ochotná nejako pozovať alebo štylizovať sa. Takže najkrajšie na týchto fotografiách je práve to, že niektoré, ale to nám už pán Leginský potom rozpráva sám, niektoré, za niektorými sú hodiny a hodiny, nekonečné hodiny čakania. Už len na to, aby vôbec bolo možné urobiť nejaký záver. A to si poviem, na to už mám trpezlivosť malo. Ono treba mať aj pomerne zase dobre, že treba vydržať smet, hlad, zlé počasie, veľmi dobré počasie. Príliš dobré počasie. Dobre, aby som teraz dal slovo k pánu Leginskému a teda poprosím ťa, ak ťa môžem poprosiť, povedz nám, ako teda tie fotografie vznikajú a aké sú, ak sú za tým aj nejaké legendy. No, ja som sa zaskočený, že hovorím, nemám nejak vlastné, ale takto, tá každá fotografia sa okolí sa dá si povedať, ale treba vidieť a treba si povedať, že i každá by mala mať svoj výraz, asi myslím, že má. No a ku každej by som mal čo si povedať, ja neviem, teraz kde začať. Niektoré sú fakt vydreté, môže začať túto Silvestrom. Nicholsonom. Bo ne, Nicholson nemám toto. Nicholsonom. Ja Nicholsonom, aha, Nicholson. No Nicholson, tak to je kategória sama o sebe. To je strašne charizmatický človek, hrdmecký muž, ktorý vyzerá veľmi neprístupne a tých filmov, ktorý hral, ktorý som ho videl, som si myslel, že to je veľký človek, ktorý ide. A je to jeden obrovský sympatia, ktorý je ústretový, zhodol okolo si jedno fotenia, ktoré boli okolo polooficiálne a nemalo bez problémy počkať na nás, urobiť vôbec opičku svojich pozornosť, že robia všetko, no čo fotíte, ale čo hrajete sa. Asi tak má to zmysel. No. Takže keby som sa vrátil, tak veľmi dobre sa fotografoval, to je jedna, mála, jedna z vybratých fotí, dneska by som vybral som nejaké inú, ale chcel som ho dosť do toho objestať, že čo je, fotia. Tie ruky u mňa, môžem si všimnúť, že strašne veľa hrajú. No ale to som chcel povedať na to čakanie, tento Silvestrov Stallone, to som už súkrát si sa hovoril. To bolo večerné predstavenie, dresko, večer, smoking, bez toho nepustia. Čakali sme o druhej po obede, asi šiesti tam odniesli sanitky, čo tam čakali na Stalloneho. No a prišiel Stallone po 7 hodinách, sa nemohli pustiť ten Federer, odíde, ešte dostane sa. A vôbec ma nevedeli, že Stallone je také vyšší ako ja. Tu prankára mala asi 2 metrový, takže akože Stella tam ide, sme kričali, revali, nič Stella. Tak ďalšie 3 hodiny, čo vychádzala z kina, a toto je fotka, vychádzala z kina, vychádzala tam taký nejaký celý vyplašený, nejaký som film nepáčil. No ale to je vydretá fotka, na ktorej som strávil čakanie, čo je 10 hodín. No, to podobné je tento Depardieu, ruský občan terajší. On bol zase, mám pocit, keď som fotil, že bol také nálade, že trošku asi zaspával už v tej oficiálnej časti, no. Úžasná radosť toho Roberta Benigni, no to ako milujem tú fotografiu, ale veselý ten film bol geniálny, to meno toho filmu, ktorý je rodený komik, to je samozrejme, ktorý by urobil všetko, aby precítil to, čo on hovorí, že v tom filme hrá otca, ktorý šiel do koncertu, šiel pravdele svoje syna a ten syn prežil tie životy, ktoré sa ten film hoval a prežil, ako prežil to svojho hrou, že sa s ním hral, že to nie je naozaj, že to je virtuálna vec, ale tak je to, že to znamená, všetko vám vyskočíme na sadle, to len robte, že nech ukážeme, že ten život je krásny, tak presne tak viem. Tak ja neviem, už idem do kolečka, do kolečka.
tam je Adrian Brody, povedzme. Pianista, ne? Strašne krásny film, kaset, ktorý sa to je vojny. Veľmi symbolický film. Zase je to veľmi skromný herec, toho Foxrova, to je ako, neviem, čo momentálne mi nenapadne, aby sa to skočený, ale zase to bol taký, on má takú tragédiu, to obličej, až tak rád, neviem, či to vidíte. Ťažko rozprávať, tá fotka bola hore sama za seba, ale to dáva čo si, nedáva tú pokoru, ten život a aj ten optimizmus tej fotografii ide. Neviem, on sám je, to je moje názor. Tu sa vrátime ešte k tomuto, keď to fotografii. Pri vchode vás vítá táto dáma Sandra Balog. No a toto je rozdiel 10 rokov, Sandra Balog pri vchode a toto keď začínala s režisérom Altenborom, to už nežije. Toto je 95. rok, ako mladá herečka išla do Cannes, aj s týmto prišiel do Nemo. A toto už je nositeľka Oscara tam. Takže ten rozdiel tejto herečky, ktorá bola veľmi empatická, veľmi dobre sa fotografovala. Takže nech sa páči, popozerajte si. Ešte dovolím si na počesť pána Leginského prečítať pár aforizmov. Jeden poviem z pamäti, pretože ten sa k tomuto absolútne hodí. A síce, tí drzí paparazzi ma už tu. Včera som ich celé popoludne naháňal a ani raz ma neodchotili. Alebo rozmýšľam, ako to do konca života so sebou vydržím, keď vôbec nie som svoj typ. Kedysi som bol mladý, ale dnes už nemám chybu. Väčšina Slovákov má okno bez akéhokoľvek výhľadu. História pozná obrovské množstvo osobností, ktoré nepozná. Každý sa snaží zvládnuť svoju rolu, aj keď niekedy je to len rola toaleťáku. Taký filmový. Volám Houston, máme problém. Tu Houston, v poriadku, máte problém. A taký záverečný, fatálny. A žite tak, aby vašu smrť nevnímali ostatní ako váš najlepší skutok. Priatelia, myslím si, že to bolo krásne vyvrcholenie jednak porozprávanie o tých príbehoch, ktoré nám pán Leginský zažil za tých 13 rokov. Som rád, že sme s ním strávili tieto príbehy spoločne, prenesene a poprosil by som ho, aby bol taký dobrý a podpísal sa nám na tabulu alebo na látku, ktorá je tu pripravená. Vidíš taký láskavý, ako to podržíš? Mi sa páči. Ja to podržím tiež. Ja to tiež podržím. A fotografi, prosím vás, pripravte sa. Teraz je to vážne. Máme ešte nejaké pokusy, treba urobiť? Ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne. Takže vážení, som rád, že ste tu prišli v takomto veľkom počte. Pri týchto obrovských horúčach som nedúfam, tuto môj kamarát vyhral, ktorý som bol pri tej 5 ľudí, ako ďakujem vám. Dúfam, že máte nejaký slušný zážitok z tých fotografií a chcem sa poďakovať samozrejme Ondrovi Kalamárovi za krásne slova. Neposlávajte túto Klemovi, alebo Jožkovi Klementovi za ústretovosť a za vrelý prístup na vôbec prístup umenia tejto krásnej galérii.